Pretekár v Bratislavi, zelenec Matúša Hojsu vybaveno reprezentanta Slovenska. Rozprávame to v plnej paráde. Športového centra polície, čo určite teší najmä Jura Minčíka, šéfa tohto útvaru. Zatiaľ naši zaradili sú prezident dobre, ide do toho, dáva do toho formu sílu, aj tá odsporná, čo som denne bola otočená veľmi svižne, uvidím, aké tie sily zostávame, ale tam je to veľmi dobre. A samozrejme výhodu domácej vody, o ktorej hovoril aj Lukáš Gierko na prvom štúdiu. Sice trať sa samozrejme prispôsobuje, ale tie jednotlivé možnosti. To bolo skoro otočené. Skoro sa poponáhal s tým návratom a teraz tá strata. Ostal sa ľudí, nedokázal sa aj tam výkonovať. Ale stále ide o svoj životný výsledok, takže určite by to nemal zabaliť, mal by pokračovať, mal by sa snažiť a môže z toho byť pekne umiestný v top 10. Potrošte sa chod prekočené. 18 predsa len stihol zachrániť, to bolo pretočené. Teraz Niagara. Posledná protivoda. Tam tiež nevyšla ideálne. A pár sekúd nebola. A už podohádajú trošku zeli, ja si ľudia na takú tam videl, kde sa s tým bojuje. No, prebežeš. Na 6. priečka, 94-20, 89-30, ale v semifinále. A čistá jazda, takže o 3 sekundy bol pomalší a ešte tento moment spôsobil zhoršenie finálového výkonu. Ale mohlo by to teda výsť na tú top 10, takže je to pre neho určite životný výsledok.